Príjmeš výzvu a zapojíš sa do programu Teach for Slovakia? Vyzerá to bláznivo, ale tieto deti skutočne naštartujú tvoju budúcu kariéru. Pri ich učení sa staneš najlepším manažérom. Naučíš sa to, čo ťa nenaučili ani na najlepšej škole. No a tí najlepší zamestnávatelia to skutočne vedia oceniť. Tým si môžeš byť istý. Celkom určite. Je to tak? Práve tieto deti k ním otvárajú cestu. Tieto deti majú pre teba len tie najlepšie kontakty. V Teach for Slovakia ich spolu s tebou budú učiť len tí najlepší absolventi najlepších univerzít. Okrem učenia dostanete pozvánky na stretnutia s lídrami slovenského biznisu a verejného života. Pôjdete na semináre so svetovými odborníkmi, čo vedia ešte viac, ako je v učebniciach. Uč tieto deti a oni ťa zmenia na lepšieho človeka. Nie je to až také bláznivé, že? Skús sa dostať do Teach for Slovakia. Uvidíme, či na to máš.